No, počuj. No haló? Haló? Jaj, neotravuj teraz, Ježiš, hrám hru. Čo? Jaké ZMK, čo však? O čom hovoríš? Jaj, ten projekt? Jasné, my sme na to úplne zabudli. Ešte sme boli takí debili, my sme povedali, že chceme ísť druhý. Teraz Ježiš, to musíme rýchlo utekať, aby sme ešte ani nič nemáme. Tak vieš čo, prídeme a iba sa pokloníme. Však to Šimončičovi musí stačiť, on je taký srandista. Dobre? No, bežím, čau. Ešte musím napísať Mišovi. Je, paráda. ZMK! ZMK! Ježiš, dneska je ZMK! Haló, Lidka, čau. Počuj, my sme dneska úplne zabudli na tú ZMK do keľu. Veď to v pohodičke, stíham. To je, čo asi teraz robí Juraj. O 6:30 tu stojím v zápche, keď sa ponáhľam do školy, aby som spravil predmet. Že tu kuriér tu stojí. Všetci tu stojíme. Šlak ma trafí! No poď, Doričí. No poď, more. Čo si? No! Ježín! Koniec toto. No. Ja to môžem srať. Ty kokos, vy kým vyhráte, tak ja si umrem. Čo je, more? Čo? Počkaj? Hovno. Ešte raz, čo? Aké ZMK? Dneska? Ti drbe teraz? Ježiš, no dobre, prídeš po mňa? No makaj. No dobre, čau. Ja to môžem srať, ty kokos.